K duchovnej príprave veriacich na veľkonočné sviatky patria krížové cesty. V roku 2009 vznikla v Poľsku tzv. Extrémna krížová cesta. Tohto roku sa konala v 16 krajinách sveta. Zúčastnilo sa jej viac ako 100 000 ľudí. V rámci slovenských miest sa uskutočnila aj v tom našom. Extrémna krížová cesta v Humennom začala večernou svetou omšou v kostole Všetkých svätých. Slúžil ju farský vikár Dominik Adamčík. Stovkám veriacím a pútnikom zdôraznil, že aj ticho má pre život kresťana dôležitý význam. Pútnikom pripomenul, že na ceste ich bude sprevádzať sám Pán Ježiš Kristus. V závere svätej omše im požehnal kríže, ktoré si vlastnoručne vyrobili a poniesli na celej trase. Práve kríž je u kresťanov symbolom a pripomienkou Kristovej smrti na zemi, ale aj jeho víťazstva nad smrťou. Extrémna krížová cesta sa uskutočnila v piatok 11. apríla. V Humennom pokračovala svojím druhým ročníkom. Ja sa teším, pretože jedna vec sú účastníci, ktorí sa prihlásili, a druhá vec je dobrovoľníci, ktorí nám pomáhajú. A tu máme vyše 50 dobrovoľníkov, ktorí nám pomáha. Takže myslím, že ľudia to zobrali za svoje a je to vlastne ich krížová cesta a myslím, že narastajúci počet v minulom roku 255, tohto roku je to v podstate o takmer 250 viac, je svedkom toho, že to naozaj bude fajn aj po ďalšie roky a že to bude taká tradícia, ktorá nám začne v podstate veľkonočný týždeň v Humennom. Počet účastníkov dosiahol číslo 438. A myslím, že sú tu takmer všetky obce z okresu Humenné a je ich dokopy 69. S tým, že tu máme aj ľudí z okolia Bardejova, Stulčíka, máme tu ľudí z Vranova, z Košíc, takže myslím, že tu je takmer každá jedna obec. Túto cestu som tohto roku plánujem absolvovať poprvýkrát. Dopočula som to od svojich kamarátiek, takže som sa na to aj tešila, aj som to chcela vyskúšať niečo nové. Tiež tá duchovná cesta, nájsť tam niečo, nájsť seba, nájsť zmysel života, prekonať samú seba. V podstate je to taká výzva pre mňa aj pre celú rodinu, keďže idem aj s manželom, aj s najmladším synom. A myslím si, že tento rok je taký dosť výnimočný tým, že je jubilejným rokom a zároveň je jubilejným rokom vlastne aj pre mňa, aj pre manžela, keďže budeme slaviť o pár dní 30 rokov spoločného života, takže je to také spojené všetko dokopy. Ani taký úplne konkrétny dôvod nemám, iba že všeobecne asi nejako to obetovať za rodinu a tak a zároveň chcem vyskúšať, či to dám a tak. Z kostola Všetkých svätých sa pútnici vydali na trasu 7 bolestnej Panny Márie. Čakala ich 40-kilometrová cesta s prevýšením 1070 metrov. Pre mňa je to jedinečná príležitosť stráviť celú noc v modlitbe a v pokáni a aspoň takto trochu sa pripodobniť s tými strastiami fyzickými, ktoré nás čakajú na tej 40-kilometrovej ceste, tomu ukrižovanému Ježišovi, ktorý to pretrpel za nás, čiže ja som bez váhania ako túto ponuku využil a si myslím, že to je fakt jedinečná príležitosť pre každého tu v blízkom okolí niečo také absolvovať a v čase postu proste takto vyvrcholiť svoju prípravu na zmrtvý staného Ježiša. Slovko extrémna vystihovalo to, že účastníci prechádzali 14 zastaveniami v neľahkých podmienkach, tme, náročnom teréne, chlade, blate aj v daždi. Cieľom bolo prežiť krížovú cestu v tichu, modlitbe a stretnutí s Bohom. Zároveň si každý niesol aj svoju myseľ, za ktorý cestu obetoval. O jednotlivých zastaveniach rozjímali pútnici v chrámoch a kostoloch nášho mesta i okolitých obcí. Tohtoročné rozjímania boli späté so životom Jána Pavla II. Je to taká veľká komunitná akcia, ktorá spojila nielen obce, spojila viacero cirkví, spojila viacero dekanátov, spojila školy, spojila kostolíky, spojila ľudí v okolí, takže je to naozaj jedna taká obrovská komunitná akcia.